Ďakujem pekne. Dámy a páni, ďakujem za pozvanie na túto veľmi zaujímavú konferenciu. Ja si myslím, že takéto konferencie určite prispievajú k zvyšovaniu našej finančnej gramotnosti. Ale keďže ja som politik a mňa pozvali do toho druhého panela, moje stanovisko bude skôr politické a dúfam, že nezdvihnem zo stoličky pána štátneho tajomníka Jozefa Buriana. Dámy a páni, máme sa vyjadriť aj k pozitívam tejto anuitnej novely a potom odpovedať na tú otázku, či obmedzenie prístupu k úsporám áno alebo nie. Pozitíva. E, som rád, a to je pozitívum, že táto novela je na svete. Možno si pamätáte, ako v prvej Ficovej vláde smer napríklad zmenil podmienky nároku na dôchodok z druhého piliera že posunul dobu sporenia z 10 na 15 rokov. To znamená, ako nechceli sa zaoberať anuitnou novelou, aby to bolo čo, čím neskôr, lebo možno boli aj iné možnosti, čo urobiť s druhým pilierom. My sme to hneď zmenili, to bola prvá zmena v druhom pilieri, teda myslím vláda pravicová, ktorá vrátila späť tých 10 rokov a dnes vlastne vďaka tomu táto novela je tu, alebo musí tu byť, lebo od 1. januára 2015 už budú prví dôchodcovia z druhého piliera. Samozrejme, obsah technicky, teda oceňujem, že ten návrh je v zásade dobrý. Dokonca si myslím, že keby takúto novelu mala predložiť alebo pripraviť tá bývalá pravicová vláda, že by to bolo možno také isté, alebo teda veľmi podobné, možno by sme sa bavili o tomto detaile, že teda aký má byť ten násobok, aby, aby niekto mohol využiť možnosť programového výberu. Ale to naozaj, ako aj odborníci, predrečníci, niektorí sa viedrili, že to je detail a ja si myslím, že to nie je podstatné, ale prekvapím vás, napriek tomu, že to je detail, ja som za to, aby ľudia, ktorí sa dožijú dôchodkového veku, si mohli vybrať tie peniaze, keď ich bude málo. Keď jednoducho zistia, že v tom druhom pilieri si nasporili 1000, 2000, 3000, 5000 eur a keď sa zapojate poisťovne a im pošlú ten návrh do životného dôchodku, ktorý bude 15, 20, 30 eur, prosím vás, veď politicky. Veď my stratíme aj posledných, by som povedal, obhajcov druhého dôchodkového piliera. Ja totiž, a to teraz poviem to, o čom si myslím, že by ho mohlo dvihnúť zo stoličky pána štátneho tajomníka. Ja mám preto takýto postoj za kresťansko-demokratické hnutie, lebo neverím, že smer nezruší druhý dôchodkový pilier. Jednoducho, mám vážne obavy. Podobreté tým, ako sa správali doteraz. V prvej vláde, napríklad zmenami tých podmienok, tak aby to nebolo výhodné. Keď už nepomohla ani silná kampaň proti sporeniu v druhom pilieri, tak zásadne znížili výšku odvodov tak, že urobili z toho piliera pilierik. Teda jedna tretina, aby boli, bol dôchodok z druhého piliera, no tak to sa musíte vy dss dobre namakať. Aj u toho, ktorý by sporil celý život v druhom pilieri. Teraz, tak ako to je, keby to bolo zhodnocované spôsobom ako doteraz, tak pri 4% odvodov do druhého piliera, keby ste si 40 rokov odkladali, tak vy si tam vlastne usporíte jednu šestinu. Keď to, veľmi zjednodušujem, porovnávam len výšku odvodov, teda odvody, ktoré, z ktorých si sporíte a odvody, ktoré odvázate do prvého piliera. No proste, keď ľudia po 1. januári 2015 zistia, čo to je za pilier, tak ja si myslím, že Smer nepotrebuje ani veľmi silnú delostraleckú prípravu na to, aby ľudia proste, aby nebránili druhý pilier. Zatiaľ doteraz pri tých zmenách to bola len opozícia v parlamente. Ľudí na ulici to veľmi netrápilo. No a keď po 1. januári zistia, že druhý pilier to sú 15, 30, 20 eurové anuity, keď z prvého piliera dostanú 200, 300, 400 eur, Prosím vás, no tak komu bude vadiť, ak by to zrušili? Nám to bude vadiť. Ja hovorím za kresťansko-demokratické hnutie práve pragmaticky. Aj vychádzajú z toho sociologického prieskumu, alebo z toho, ako sa ľudia správajú. Ak niekto bude zastávať druhý pilier preto, že sa mu bude páčiť možnosť vybrať si svojich 3000 eur, ako napríklad dostávať tú 15 eurovú anuitu, politicky to bude pre nás prínos. Dovtedy, kým tu nebudú garancie, že druhý pilier v budúcnosti táto vláda nezruší. To znamená napríklad garanciou cez ústavný zákon o ochrane druhého piliera. Čiže, prepáčte, ak som teda hovoril teda tak kacírsky, že neverím smeru, že s druhým pilierom to myslia dobre. Skúsenosti z okolitých krajín ukazujú, že Európska únia sa nezrúti, ak niekto, ak politici urobia nejaké takéto radikálne zmeny, nakoniec 6 miliard eur v druhom pilieri, to je taká suma peňazí, že keby len tie prostriedky, ktoré sú v štátnych dlhopisoch, ako by to zmenšilo problémy napríklad súčasnej vlády vo verejných financiách. Ani to nechcem ďalej domýšľať. To znamená, že treba urobiť všetko preto, aby k zrušeniu druhého piliera neprišlo. Ďakujem za vašu pozornosť.